vnútnosti asketických námah pre rast v duchovnom živote nájdeme v dielach svätých otcov takmer na každej strane. Ak to u čitateľa vyvoláva nepríjemný pocit a takmer odmietnutie, tak to znamená, že v srdci ešte nedospel k vedomému a rozhodnému nasledovaniu Ježiša Krista, aj keď si to naivne namýšľa. Naplňanie evanjeliových prikázaní nie je možné bez prijatia asketického spôsobu života. Tí však, ktorí sa na túto cestu odhodlali, na začiatku zápasia s pokušením uplatňovať tieto asketické prostriedky buď v ich extrémnej alebo minimálnej forme. Svätí otcovia varujú pred oboma formami, radia zvoliť si strednú cestu, ktorá zohľadňuje stav človeka. Svätý Izak Sýrsky napríklad dáva takéto poučenie. Tak ako duša vo svojej prirodzenosti je lepšia než telo, tak námaha duše je lepšia než námaha tela. A tak ako na začiatku jestvovania tela telo predchádzalo duši, tak námahy tela predchádzajú námahám duše. Malá, ale vytrvalá disciplína je veľkou silou, pretože jemná kvapka, neprestajne padajúca, vyhlubí dieru v tvrdej skale. Z tohto poučenia si môžeme vybrať tri pravidlá pre uskutočňovanie asketického života. Prvé nám hovorí o postupnej voľbe asketických prostriedkov. Na začiatku máme uprednostniť tie, ktoré krotia žiadosti tela, a neskôr pridávať tie, ktoré vyžadujú námahy duše. Kým telo nie je skrotené, nie je možný ďalší pokrok. Druhým pravidlom je voľba miery asketického cvičenia. Svätý Izak Sýrsky hovorí o malej disciplíne. Má tým na mysli vyhnutie sa extrémom, ktoré zachádzajú za limit telesných a duševných možností človeka. Tretím pravidlom je vytrvalosť a stálosť vo zvolenej askéze. Svätý Izak Sýrsky to prirovnáva kvapkám, ktoré neprestajným padaním dokážu vyhlúbiť dieru v kameni. Pre dosiahnutie úspechu v asketickom živote je však potrebné dodať, že rozhodnutia pre zavedenie asketických cvičení do života by sme mali skonzultovať s našim duchovným otcom a vyžiadať si preto jeho požehnanie. Vyvarujeme sa tým omylom, ku ktorým nás môže priviesť prílišné nadšenie.